Vítame vás pri ďalšom unboxingu. Tento ste možno predpokladali, možno čakali. My sa veľmi tešíme, pretože v rukách máme Samsung Galaxy S9 Plus. Je to horúca novinka z Barcelony. Pred pár minútami nám prišla do redakcie a my sa ideme pozrieť, čo sa nachádza v balení. Telefón prichádza v takejto úplne štandardnej krabičke, na ktorú sme zvyknutí už niekoľko rokov od Samsungu. Máme zariadenie vo farbe Midnight Black, takže bude pekné čierne. Tu vidíme základné špecifikácie. Vidíme, čo sa nachádza v balení. Sluchatlá od AKG. Nejaké základné parametre. No ako vidíte, aj krabička je ešte zabalená vo fólii. Takže ešte vôbec nevieme, ako to bude všetko uložené. Máme telefón vo verzii Duos, takže bude podporovať dve SIM karty. Tu už je samotná krabička v takomto obale. A ešte jednu pečať. No. Elegantné prevedenie. Na vrchu nie je telefón, na vrchu je obálka s nástrojom pre výber SIM karty a stručná používateľská príručka. Pod ňou sa nachádza samotný telefón. Tak zatiaľ dáme na bok, pozrieme sa, čo ešte ďalšie tu nájdeme. Tu vidíme už samotné príslušenstvo. Znovu veľmi štandardná, kompaktná nabíjačka Samsung s podporou pre rýchle nabíjanie. Redukcia z USB-C na klasické USB. Ďalšia redukcia z USB-C na micro USB, takže ak máte nejaké staršie príslušenstvo, viete ho bez problémov využiť aj s novým telefónom. Tu už nie je nič. A tu sú ešte nejaké káble. Takže štandardný USB-C na USB, na štandardný USB. Tento využijete pre prepojenie telefónu s počítačom alebo aj pre prepojenie s nabíjačkou. No a tu sú zmienené sluchadlá AKG. Podobné a aj podobné rovnaké. Sme mali možnosť vyskúšať aj s telefónu z vanejšej generácie Galaxy 8 a Galaxy Note 8. Takže v rukách držíme väčší model Galaxy S9 Plus. Tu sú aj rozmery zariadenia, takže to je veľmi známy pocit, že veľmi podobne vyzerá, aj v ruke sa drží menší model S8 Plus. Ako vidíte znovu, je tu absolútne minimálny rámik, zahnutými kamerami na oboch bočných stranách. To je znovu štandardná známa funkcia. Toto je model v čiernej farbe. Znamená, že keď napríklad vysoké displej, tak takmer hlavne vidíte s čiernym návykom. A zároveň pozadu je to ako celý čierny, čierny sú okraje okolo šešovej svetla aparátu. Model S9 Plus na 2. Vítanou zmenou je presunutie skeneru otlačkou pod fotoaparát, kdežto v lani sme mali skener otlačkou vedľa a bol to jeden z najväčších problémov pri používaní telefónu. Inak má zariadenie absolútne minimalistický dizajn. Všetky kroky sú tam, kde by ste očakávali, to znamená platidlo napájanie je napravo, platidlo pre ovládanie má to je naľavo a aj tento je iba špeciálne Bixby platidlo, ktoré sme takéto na ľavej strane. No a skvelou správou je aj 3,5 mm detektor sluchadla, ktorý sa nachádza dovolené do USB-C konektoru, takže na to nám môžete využiť. Či už pribalené sluchadla AKG, alebo akékoľvek klasické sluchadla, ktoré máte. My sa už teraz ideme pustiť priamo do testovania, takže sa spokojne pýtajte v komentároch pod článkom alebo pod videom, čo vás zaujíma a my sa budeme snažiť zodpovedať na vaše otázky a čo najskôr vám prejde detailné recenzie nového Samsungu Galaxy S9.